No a teraz asi k téme, ktorá ľudí asi najviac zaujíma. Konflikt u nej doma, kde som bol obvinený zo znásilnenia a z rôznych iných vecí. Ja sa na tom nechcem smiať, ale proste keď vám to celé vyrozprávam, tak možno to príde vtipné aj vám, uvidíme. Začal by som možno, že tými mojimi najebanými hlasovkami, na ktoré teda vôbec hrdý nejsom. Je úplne jasné, že som tam rozbitý jak smrad, čo... Nemám na to proste argument, hanbím sa za to, proste jedinú vec, ktorú som preto mohol urobiť, je ísť riešiť môj problém s alkoholom, čo som v zápätí urobil, išiel som na liečenie, postavil som sa k tomu proste čelom a už akože mienku ľudí nezmením, ale viac som preto urobiť nemohol. A nebol tam možno úplne vysvetlený kontext tých hlasoviek, pretože my sme sa v ten deň už dosť dohadali, na základe čoho ja som sa po mesiaci abstinovania aj takto ožral, jak úplný chudák. No čiže začalo to týmito hlasovkami, kde ja som proste v šatni nachňapaný, proste stratil lístok od proste bundy, kde ja som mal kľúče od bytu, čiže som sa nevedel dostať domov, čiže to najlepšie, čo mi napadlo, je zavolať Rachel, ktorej som zavolal asi 30 krát, nezdvíhala mi, neviem čo, bla bla bla, videl som ju nejak predtým, že tam bola tuším prihlásená, tak som proste začal nakladať nachňapaný, mrzí ma to. No a poďme k tým obvineniam. Začnem asi tým, že skúsim to ísť tak akože chronicky za sebou, chronologicky za sebou, že jak to proste akože je. Ja som prišiel k nej domov. Tam som bol vlastne obvinený z obmedzovania domovej slobody a teraz by som klamal, či neviem, že či nenáhodou aj že z násilného vniknutia alebo niečo podobné, čo sa akože okamžite zmietlo zo stola, keďže existovali konverzácie o tom, že proste ona mi aj po týchto hlasovkách poslala svoju adresu, pretože ja som bol tak napadať, že som ani nevedel adresu, jak sa proste volá. To proste, chápeme sa. Čiže ona mi poslala svoju adresu, otvorila mi dvojodverí, čo je akože taký krásny úkaz, alebo dôkaz podľa mňa aj toho, že ako strašne sa ma asi musela báť, keď toto urobila. Stačilo jej proste nereagovať a ja by som sa tam nemal ako dostať, proste nemal by som sa tam ako dostať. Takže prišiel som k nej, toto sa zmietlo zo stola, pretože je úplne jasné, že žiadne obmedzovanie domovej slobody ani násilné vniknutie sa tam neudialo. Začali sme sa hádať. Ak si niekto reálne myslí, že tá hádka prebiehala tak, jak to ona, myslím, odprezentovala, že ona tam chudierka sedela a ja neviem, že či plakala do vankúša a ja som po nej 6 hodín vrieskal, tak možno takto niektoré hádky prebiehajú, ale určite ne s človekom, ako je ona. Čiže bolo to celkom vypätá situácia, ona nie je človek, ktorý akože plače, čo som dosť prekvapený, že plače na Instagrame. Myslím si, ja osobne si myslím, že účelovo, ale však o tom sa tiež môžeme potom porozprávať. A potom tam bolo vlastne obvinenie zo znásilnenia, čo ja normálne, keď som toto prvýkrát počul, lebo mne to odprezentovali takto, aby ste chápali, že ja som išiel na výsluch rovno zo sanatória, kde ja som nemal že žiadne informácie o tom, čo sa vonku deje. Tam máte prísne zakázané čokoľvek, proste akýmkoľvek spôsobom sa dostávať k informáciám, dokonca sú rodičia a ľudia, ktorí s vami komunikujú cez telefón, mohli, že raz denne na nejaké 4 minúty boli normálne na sedeniach u psychiatra, ako majú s tebou komunikovať jedno s druhým. Čiže ja keď som tam bol a prišiel som na ten výsluch, tak ja som bol, že tesne v ten deň som vyšiel, tuším, zo sanatória. Čiže ja som bol, že najviac tým Karnižové, jak si viete predstaviť. Ja som bol stále v múde, že však my sa milujeme a proste, že však chápem, že sa stali zlé veci, ktoré sme si my už predtým akože vyrozprávali a že tam ide len o to, aby som sa ja vyliečil od alkoholu. A keď tam na mňa vyleteli s tým, že sexuálne násilie, tak ja som zostal pozerať ako puk. My sme na seba pozerali aj s tým právnikom, lebo ja som mu nič takéto nehovoril, lebo proste v živote mi nenapadlo, že niečo takéto ona povie. No tak tam to bolo tak, že vo výpovedi bolo napísané, v jej výpovedi bolo napísané, že teda ona to tam akože zahrala tak, že ja som ju nútil, aby sme mali sex, čo je úplný nezmysel, k tomu si môžeme tiež akože potom povedať pár vecí. Ona išla na gauč, sama dobrovoľne išla na gauč, cez ktorý sa prehla, ja som do nej strčil 2 prsty, a nakoľko nebola proste mokrá, tak mi povedala, že to je extrémne trapné, že toto musím riešiť pred ľuďmi, ale proste nakoľko nebola teda akože pripravená na to, tak mi povedala, ja už neviem, že či to nechce, alebo že ju to bolí, alebo niečo takéto proste mi povedala a ja som tie prsty vytiahol von, taká to je jej výpoveď.
Toto povedala ona. Toto je znásilnenie za prvé a za druhé, akože keby povedala celú pravdu, že ako to v skutočnosti bolo a čo sa dialo ešte potom, tak by si všetci klepli na čelo a povedali jej, že tak tebe musí úplne akože... Lenže ona celú pravdu nepovedala a pár vecí tam zatajila. No, to je jedno, ja som sa k tomu nevyjadroval, nechcel som to akože nejak ďalej rozoberať, čiže som povedal iba svoju verziu, že ako to bolo, ktorá bola akože úplne vlastne identická jej verzii, až na to, že ona tvrdila, že ona to nechcela. A ja som povedal, že dobrovoľne sama išla na gauč sa prehnúť a proste však ona mne rozprávala počas nášho vzťahu, keď ja som bol nervózny alebo som mal proste, že na niečo som bol vytočený, tak ona mi hovorievala, že tak si vybizlo na mne v posteli a bla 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 a zrazu normálne, že vyplakáva, že bola znásilnená, čo ja si osobne myslím, že ona ani netuší reálne, že aké obrovitánske obvinenie zo znásilnenia alebo z domáceho násilia. Ja si to reálne myslím, že ja si ju stále v hlave ospravedlňujem s tým, že ja si myslím, že ona absolútne netuší, ako obrovitánske toto obvinenie proste je a aký to môže mať dopad na človeka, ktorého z niečoho takéhoto obviníš. Takže to sme pri tom znásilnení, hovorím, potom, jak som z nej vytiahol tie prsty, tak údajne to celé akože skončilo a hádali sme sa ďalej, teda ja som sa iba hádal samozrejme. Pravda je iná, akože potom sa tam ešte diali nejaké veci, ktoré ona zatajila a potom sme sa hádali spoločne ďalej. Potom ma obvinila z toho, že som ju zhodil z postele, čo akože ja si to úprimne ani nedokážem predstaviť, tak som im opísal ten priestor, ako vyzerá a že úplne si neviem predstaviť, že ako by som takéto niečo spravil, na čo tí policajti tiež sami asi boli z toho takí, že OK, neviem, ako sa oni k tomu v tom prvom momente akože postavili, oni to so mnou nejakým spôsobom nerozoberali. No a potom prichádza, že najväčší bizár, ty kokot, jaký akože som kedy počul v týchto jej obvineniach, že som o ňu hasil cigarety. Toto keď som počul, a teraz, keď vám poviem, že z čoho ona vytiahla toto obvinenie, že som o ňu hasil cigarety, tak sa normálne dosarete. My sme boli u nej v hornej izbe. Ja som stál a fajčil som z okna, takže som mal ruku vytiahnutú von z okna. O vonkajšiu parapetu som zahasil počas tej našej hádky, som zahasil cigaretu a držal som v ruke špak. A pritom, jak sme po sebe vrieskali, tak ja som z nervov ten zahasený špak jebol o zem. Z tohto ona urobila v policajnej výpovedi, že som o ňu hasil cigarety a to vám plutne. A chcete mi akože niekto tvrdiť to, že žena, ktorá si nafotí aj zhodenú ladničku, tak si nenafotí údajné popáleniny, ktoré má? A akože to, že akože 4 hodiny alebo 5 hodín po znásilnení si fotíš fotky na Instagram v plavkách, to je ďalšia vec. Mňa extrémne akože dojalo to, ako 3 týždne, alebo koľko to mohlo byť, necelý mesiac po znásilnení išla do podcastu, kde vyrozprávala, že všetky naše najintimnejšie veci, čo my sme mali taký život, že sme rozprávali o niektorých veciach, na ktorých sme sa vopred dohodli. Ona tam normálne nechala postaviť nadpis na veci, ktorú sme sa dohodli, čo bola tá trojka, na ktorej sme sa dohodli, že nikdy v živote nikomu nepovieme, ani keď sa rozídeme. Ona tam porozprávala všetko, vrátane toho, že vlastne ona so mnou vlastne ani nechcela chodiť, že chcela ma len vyjebať a že jediné, čo mala rada na mne, tak bol môj kokot, čo sa dostalo až na titulku denníka. A toto dievča 2 týždne na to začalo na Instagrame plakať a máchať roztrhanými teplakovými nohavicami, že som ju znásilnil. Dobre? A kde sú ostatné veci, ktoré som na nej roztrhal za celý tento vzťah? Ona tam rozpráva, ako sa správala k iným ženám, keď sme s nimi mali sex, rozpráva tam, aký má rada tvrdý sex a všetky veci robí zo seba totálnu sex queen, čo keby som tu teraz povedal úplnú pravdu, tak len proste ja som sa rozhodol, že ja nepôjdem do toho s tým, že budem proste vyťahovať veci, ktoré vyťahnuté neboli, proste budem sa len brániť voči veciam, ktoré boli povedané. Urobí tam zo seba najväčšiu sex queen, najviac tam vyrozpráva príbeh, lebo všetky tie sexuálne príbehy, ktoré rozprávala, boli o mne. Reálne. Akože všetko, čo tam hovorila, bolo o mne, akože v rámci sexu. Keď tam začala vyťahovať akože iné veci o tom, jak ona potrebuje milionára a bla bla bla. Toto nemá s tým nič spoločné, o tom môžeme niekedy potom zvlášť porozprávať, ak vás to bude zaujímať. Ale táto žena teda začala plakať, že som ju
znásilnil 2 týždne na to a máchať s roztrhanými teplakmi. A keby si niekto myslel, že slovenské právo funguje tak, alebo že vyšetrovania fungujú proste takým spôsobom, že slovo proti slovu, nám sa to nechce riešiť, tak tým pádom to dáme jemu, je zbavený obvinenia, no tak to je, že pičovina jak mraky. Ja akože tiež nejsom najväčší fanúšik slovenskej polície a tiež nejsom úplne, že propolitický človek, ktorý teraz akože, že áno, výborne, dobre to robíte chalani, ale ja som tam prišiel a teraz počúvajte tú house. Ona sa rozkrikuje, že policajti sú najväčší čuráci na svete, prezidentka alebo politici, ktorí do toho boli zapojení, sú najväčší čuráci. Ja som samozrejme najväčší čurák. XY ďalších ľudí, to si tiež povieme proste neskôr. Sme najväčší kokoti a pritom ona bola predvolaná generálnym prokurátorom Slovenskej republiky na základe toho, čo napísala na Instagram. Ona na žiadnu výpoveď sama od seba nešla. Ona nešla podávať žiadne trestné oznámenie. Ona bola, do prdele mi to teraz vypadlo, predvolaná generálnym prokurátorom Slovenskej republiky. Keď som tam prišiel, že policajti samozrejme počkali, kým sa slečna Karnižová vráti z dovolenky, lebo však priority. A ja keď som tam prišiel a zistil som, že tu má vyšetrovateľka na stole, tak som bol úplne, že tak to som akože v piči. Potom sa odvolala, lebo táto vyšetrovateľka to zastavila, to si povieme po čom, to zastavila, odvolala sa a dostala to prokurátorka. To riešili 2 ženy a generálny prokurátor, ktorý ju sám od seba predvolal, aby prišla vypovedať, lebo polícia mala sama od seba iniciatívu tento prípad riešiť. No a to som chcel povedať, že ak si vy myslíte, že tam stačilo prísť a ja som iba povedal, že ne, tak to nebolo. A oni všetci, že dobre, pán Drahošek, my vás poznáme, vy ste moderovali Farmu Extra, nech sa páči, môžete ísť ďalej. Akože ona dala obvinenia a ja som musel dokazovať dôkazmi, reálnymi, hmatateľnými, objasňovať situácie, ako boli. Mne prokurátorka ešte poslala ďalšie veci, ktoré keď ona sa odvolala, na ktoré ja som musel reagovať, ja som musel dokladať ďalšie dôkazy na to, že to tak nebolo. A keď to zastavili, tak asi si domyslíte, že prečo? Ja tu nejdem nikoho z ničoho obviňovať, ani nechcem proste robiť nejaké tunak verejné teraz závery ja, ale keď sa dojde na to verejne a na to raz dojde, lebo ja proste neverím tomu, že niekto si mohol myslieť reálne, že takéto niečo mu môže prejsť. Proste verejne pred celým Československom vytvoriť takúto kauzu a potom začať vyplakávať po 4 mesiacoch, čo systematicky spomínaš moje meno a stále proste nejakým spôsobom vyťahuješ. Ty keby si chcela, tak ja ti urobím 10-minútový zostrih z toho, čo si rozprávala, pretože existujú ľudia, ktorí od začiatku nie sú na tvojej strane a všetky veci, ktoré si pridávala na Instagram, si screenshotujú. Ja ti môžem ukázať, že XY prípadov, kde ty vyťahuješ moje meno, robíš si zo mňa srandu, ponižuješ verejne moju mamu, verejne obviňuješ mojich kamarátov proste z úplných nezmyslov totálnych. Chvála Pánu Bohu, že sme dospelí ľudia a žijeme v právnom štáte a všetky proste veci, ktoré človek takto tvrdí, tak proste bude musieť dokazovať. A ja ti tú možnosť dám, tak ako si ju dala ty mne. Čiže asi toľko to, určite som milión vecí zabudol, čo som chcel povedať. Neviem, ako to vyznie, asi si to radšej ani nebudem pozerať, ale toto je taká moja spontánna výpoveď o tom, alebo spontánny výlev. Tak snáď ste pochopili z toho aspoň niečo.